Spoločnosť Sestav SRO vás pozýva na jarný výpredaj do predajní v Púchove na Novonosickej ulici, v Ilave a v Dubnici nad Váhom. Pripravili sme pre vás akciu od spoločnosti Dem Braven SK SRO. Samonivelizačná hmota Premium S 225 kg. Pri odbere 20 kusov 2 kusy vedro pre zámesovú vodu pre sypké zmesi. Lepidlo Mammut Glue ultraflexibilné C2TE S2 20 kg. Hĺbková penetrácia 1 liter zdarma odkúp 1 kus od 5 kusov lepidla 5 litrov hĺbková penetrácia rozmrazovač skill 450 ml a 50 ml zdarma. ST8 tesniaci pás k tekutej lepenke k 7 kg 3 m pás zdarma, k 14 kg 5 m pás zdarma a ku 21 kg 10 m pás zdarma. Nízkoexpanzná pištoľová pena Profi 750 ml. Termokléber Maxi pištoľová pena 870 ml a Multikléber pištoľová pena 750 ml. O 36 kusov pištoľ N1064 zdarma. Mammut pri odbere jednej krabice 11 kusov a 1 kus za 0,02 eura. Nepremeškajte našu špeciálnu akciovú ponuku. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať na telefónnych číslach 042 28 5250 042 28 5260 042 28 5270. Tešíme sa na vašu návštevu.